Jedného dňa moje ucho začulo, že v kúpeľni je príliš čuro, vraj dajme kút sprchový, a teda už celkom nový. Chceli to také, kde voda necáka, Vaňa ako prvá dostala padáka, aj podklady odišli pekne dolu. Zrazu sme mali kúpeľku holú, síce iba 4 metre štvorcové, ale moje nervy boli rýchlo hotové. Že vraj to bude bez starosti, nikdy neverte také blbosti. Bauhaus a Obi, veď čo by som tu robil, čo by Siko Hornbach a Mebelix, behám po nich ako Asterix. Našťastie nám to robia profíci, tak mi ruky nejdú večer do rici. Imitácia dreva, sivá a chrom, trocha hluku, tak pardon. Za 10 dní je kúpeľka krásna, rodinka dcerí šťastné ďasná. Bauhaus a Obi, veď čo by som tu robil, čo by Siko Hornbach a Mebelix, behám po nich ako Asterix.